Ahojte, vo videu vám vysvetlím, ako sa násobia mocniny, čiže jedná sa o súčin mocnín. Vynásobiť môžeme mocniny len také, ktoré majú rovnaký základ, a keď majú rovnaký základ, tak do výsledku základ opíšem a exponenty ščítam. Tu mám aj poučku a tu je to v skratke napísané. Teraz poďme si ukázať, ako sa to počíta na konkrétnych príkladoch. Prvý príklad 2/3 krát 2/2, takže základ je rovnaký. Toto je základ, toto je exponent, čiže základ opíšem a mocniny ščítam. Takže výsledok bude 2/5. A teraz vám ukážem, že naozaj to platí. 2/3 je 2x2x2 a 2/2 je 2x2. A v konečnom dôsledku mám vlastne 2/5. Keď v tomto druhom príklade je a⁴ krát a⁵, to znamená, že ten základ nemusí byť len číslo, ale môže to byť aj nejaké písmenko, tak opäť skontrolujem len, či tie mocniny majú rovnaký základ, lebo to úplne stačí. Základ je rovnaký, čiže mocniny, tie exponenty ščítam. Bude to a⁹. Čo v takom príklade, alebo prípade, kedy sa mi tam objavujú už aj čísla, rôzne písmenka na rôzne mocniny. Zase pristupujem k tomu tak, že v prvom rade sa zameriam na tie čísla. Čísla jednoducho vynásobím, lebo tu je číslo 2, všade medzi tým je násobenie, aj keď sa to tu nepíše. Čiže vlastne je tu 2x4, čiže najskôr si poriešim násobenie čísel, to je 8. A potom sa venujem tým mocninám. Čiže pozriem sa, aké mocniny tam mám s akými základmi. Čiže mám tam základ A, aj tu. Takže do výsledku ten základ napíšem a exponenty ščítam. 3 plus 2 je 5, čiže A bude na 5. A ešte tam mám základ B, aj tu. Tu, keďže nie je nič, je ako keby na prvú. Pozor, žiaci si myslia, že to je na nultu. Nie, je to na prvú, len tá jednotka sa tam nemusí písať. A teda výsledok je 1 plus 2B bude na 3. Tu už v príklade môžu sa objaviť aj kladné záporné čísla, čiže zase opäť postupujem tak, že najskôr sa zameriam a vynásobím si tie čísla. Dávam pozor aj na znamienka. Minus 8 krát minus 2 je plus 16. A teraz sa venujem tým mocninám. Mám tu základ x, aj tu mám rovnaký základ. Keďže x je tu na prvú, ale nemusím to písať, a tu na tretiu, 1 plus 3 bude x na štvrtú vo výsledku, tu je y na nultú a tu je základ y na štvrtú. Čiže 0 plus 4 bude vo výsledku y na štvrtú a to je výsledok. Vždy v tom výsledku by mali tie mocniny byť uložené tak ako doteraz pri ščítaní a odčítaní, že najskôr sa dáva ale pri súčine číslo a potom sa dávajú podľa abecedy mocniny od tej najvyššej a podľa abecedy. Posledný príklad je, že v tom súčine sa môžu objaviť aj napríklad zlomky. Takže jednoducho zase zlomok je číslo v podstate, vynásobím číslom, čiže 1 polovica krát 4 je 2 celé a teraz sa venujem tým mocninám, hľadám teda rovnaké základy. V tomto prvom je C, ale v tom druhom nie je, nevadí, takže vlastne bude C na štvrtú a mám tu D aj tu, takže základ opíšem a mocniny ščítam. 6 plus 2 je 8 a výsledok je 2C na štvrtú, D na 8. Čiže takto jednoducho sa mocniny násobia. Tu je ten princíp, takže vždy základ opíšem a mocniny ščítam, ale pozor, môžem vynásobiť len mocniny, ktoré majú rovnaký základ. A to je všetko.